Je tu ďalší diel série Dánsky s Yetim. Som v kapitole Základ 1. Ja som nejaká žena. Ja en kvinne. Ja som nejaký muž. Ja er en mand. En dreng. Nejaký chlapec. Muž je muž. En mand er en mand. Du er en dreng. Ty si chlapec. Du er en dreng. Nejaký chlapec. Du er en kvinde. Ty si nejaká žena. Du er en pige. Ty si. Du. En. Ty si. Er. En. Nejaké dievča. Pige. Ty si nejaké dievča. Ja en dreng. Ja som nejaký chlapec. En pige. Nejaké dievča. Som dievča. No to prvé slovíčko nie som si celkom istý. A dobre som si nebol istý. Dáva sa tam obyčajné ja. Nejaká žena. Perfektne.